myslím, že takto nejako bude vyzerať ten úvod. A pozrime sa teraz na deviatku, privítajme dvojicu Marek Pazderák a Milan Tinko. Dvojica, ktorá prichádza s vozidlom Mitsubishi Lancer, je to opäť štvorkolka, že? Samozrejme, blbá otázka, no, nevadí. Podstatné je, že už aj v Prešove boli také háznaky, že len tak lacno kožu nepredám. Ako to bude vyzerať vo Vranove, Marek? Všetci budú mať rovnaké podmienky, všetci budú prvýkrát na tých tratiach, čo je ďalšie, neviem, či plus alebo mínus, ako pre koho. No dobre, a ako to vidíme do cieľa? No, ráno 8, neviem koľko odštartujete, alebo karmu. Marek Pazderák a Milan Trnka. Mitsubishi a Lancer a iš. Opatrné vyjadrenia aj zajtra, ale pochopiteľné samozrejme.